Ľudia, je také teplo, že ja musím urobiť niečo, čo je na hrane legálnosti, na hrane zákonnosti, ale je také teplo, že ja si normálne... Je to tak, neplačte, nekričte, nevolajte políciu, ale ja si vyzúvam ponožky zo sandálov. Nedá sa nič robiť, zúfalé chvíle si žiadajú zúfalé činy. Ja proste vyzúvam ponožky zo sandálov. Normálne som na ostro. Len teraz som si není istý, či je to ešte family friendly na YouTube, že či môžem ukázať chodidlá na YouTube, není som si istý. Tá sloboda. Tá sloboda. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Máme tu ďalší diel z rekonštrukcie našej horárne. Tento diel a tento týždeň som sa neskutočne zabavil a bol to skvelý týždeň plný práce a zábavy. Od začiatku tohto týždňa som pracoval pomerne intenzívne, pretože som vedel, že mám len limitovaný čas, limitovanejší než obvykle. Cez víkend sa totižto schyluje k našemu ďalšiemu zrazu, na ktorý sa veľmi teším. V dobách, kedy komentujem toto video, je už po zraze a dopadol neskutočne. Ale k tomu sa dostaneme. Ako prvú činnosť tohto týždňa som sa rozhodol, že dám dokopy všetky dielce na náš balkónik. Keďže mám všetko pripravené, stačí to už len dať ako si dokopy. To však nie je také jednoduché, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Musím tam totižto predvrtať veľa dier a dať tam veľké šroby. Predsa len sú to dielce na balkón. A nechcete si jedného dňa vychutnávať kávičku na vašom balkóniku a spadnúť z neho z výšky 4 metrov. Preto tam musím dať poriadne skrutky. Mal to však jeden malý háčik. Ja som mal beat, ale zlomil som ho. Preto jediná možnosť, ktorú momentálne mám, je postupovať s račňou. Má to aj svoje svetlé stránky. S račňou viete byť citlivejší, čo sa dotiahnutia týka. Musím na tom nájsť skrátka nejaké pozitíva. Skrutiek tam príde veľmi veľa, ale motivuje ma to vpred, pretože tie dielce vyzerajú úžasne a ja sa neviem dočkať toho, až ich tam všetky osadím a budem vidieť výsledok svojej práce. Preto som sa do toho pustil vo veľkom štýle a za pár hodín, za pár minút, desiatok minút, dobre, možno to bolo pár hodín, som mal všetky dielce hotové a pripravené na osádzanie. Ale po tomto výkone budem musieť dať račňu preč a nejaký ten čas ju ani nevidieť. Ak sa pýtate na dôvod, prečo si skrátka neskočíš do obchodu a nekúpiš si ten beat, pôjde ti to jednoduchšie ako s touto račňou. Je to absolútne jednoduché. Ak by som mal ísť pre jeden beat do najbližších stavebnín, išiel by som tam niekoľko hodín. A navyše je subatom, takže nemôžem odbiehať. Keď som mal konečne všetky časti a všetky dielce hotové, stačí už len to najdôležitejšie a to najlepšie výjsť hore a primontovať to tam. Ja ani neviem, prečo som si vôbec myslel, že to pôjde týmto spôsobom. Že si to zo spodu chytím, ten ťažký dielec, a druhou rukou ho tam privrtám. To ani nedáva zmysel. A presne tak to aj dopadlo. Ale No, dopadlo to katastrofálne a to sa len rozbieham v tom, čo zo seba neskôr vypustím. Tá boha jeho. Píp. Pičovi pojeta. Naschledanou. Tak to urobiť nechcem. To je Píp. Tak toto robiť. Píp. Sa tu vie. Píp. A budete mať po videách. Vám hovorím. A už mi je teplo. Faj. Keď mi konečne došlo, že robiť to takto je debilina a sprostosť, samozrejme najlogickejšie bolo hneď vymyslieť druhú alternatívu a to je výjsť hore a urobiť to zhora. Wow, prečo som to tak neurobil na začiatku, neviem, ale dôležité je, že som na to prišiel. Z vrchu to išlo oveľa jednoduchšie a raz dva som to mal celé. Na začiatok som si všetky dielce prichytil len dlhými, tenkými šróbikmi.
Vyrovnal som si ich, aby tam stali rovno a následne som tam mohol pridať veľké skrutky so závitom, aby to poriadne držalo. Do každého dielcu prídu dve takéto veľké skrutky a ešte trošku nižšie prídu aj dve veľké konštrukčné skrutky. Ale ani táto práca sa nezaobišla bez tragédií. Ne! Veľmi smutné. Jo, po račňu som si musel zájsť. Našťastie táto tragédia nestála žiadne ľudské životy ani obete, takže to dopadlo ešte relatívne dobre. Trošku som sa bál toho, že keď sa pozriem z diaľky na výslednú prácu, či sa sem ten balkónik bude hodiť. Táto myšlienka ma poháňala vpred, aby som to čo najrýchlejšie dokončil. Keď som sa však pozrel z diaľky, bolo mi jasné, že hneď ako tu bude všechen obklad hotový, ten balkónik sem skrátka zapadne ako riť na šerbel. Keď to bude hotové, bude to vyzerať úžasne. Verte mi. Bombasticky. Krásne, nádherne. Okrem toho, že sme tento týždeň venovali intenzívnej práci, musel som sa každý deň venovať aj trošku inej robote. Jednou z nich bolo upratovanie a prípravy na náš zraz. Má to byť totižto zatiaľ najväčší zraz, aký som kedy konal. No a preto musím upratovať a aj pripravovať, či už sedenie okolo ohniska, alebo priestor na spanie. Okrem toho som sa venoval aj tej najnudnejšej činnosti a to je ďalšia príprava obkladových dosiek. No jo, brúsenie, natieranie, odkôrovanie, veď to poznáte. Jednu činnosť, ktorú vám sem často nedávam, ale vykonávam ju každý deň dvakrát, tak je napríklad takéto kosenie. Ak sa pýtate, prečo to vôbec robím a prečo to robím ručnou kosou, odpoveď je absolútne jednoduchá. Kozičky nemajú veľký priestor na to, aby sa mohli dostatočne napásť. Spodný dvor nestíha pokryť ich nároky. Namiesto toho, aby som ich viazal na reťaze alebo brával von na pásca, venujem radšej 10 minút svojho rána a večera tomu, aby som nakosil jedno veľké vrece s trávou. Ráno aj večer. Toto veľmi hravo pokrie ich nároky na jedlo. A mňa to stojí najmenej času zo všetkých možností. Keď sa chýlilo k večeru, zhodli sme sa na tom, že som už dlho nič nerobil na ohni. Predsa len žijem na tomto mieste. Milujem to sedieť pri ohníku alebo si na ňom niečo kuchtiť, preto by som to mal veľmi rýchlo napraviť. Rozhodli sme sa, že urobíme mázgalovicu, a.k.a. fazule, párky, cibula. Je to také vandr jedlo, alebo keď ste na nejaký čas v lese, je to skrátka jedlo do prírody. Ja som si to ešte trošku ochutil čiernym korením, solou a samozrejme štipkou kari korenia, ktoré tomu dodá absolútne vynikajúci ráz. Hoď toto jedlo nevyzerá najvábnejšie, je poriadne chutné a hlavne vám to pripomenie les a prírodu. No, keď to s tým máte spojené, samozrejme. Po jedle sme mohli pokračovať v práci. S plným bruchom som sa vytrepal hore a v pláne bolo túto vodorovnú dosku dať dole. Nedopadlo to najlepšie. Niekoľkokrát som išiel hore a dole, pretože som nemal správny orech a tak ďalej. No, bolo to zdĺhavejšie, ako to muselo byť. Navyše sú pod strechou osy a včely. Niekoľko hniezd. Takže bude sranda, keď budem dávať dole tie plachty. Snáď to dopadne bez újmy. Keď som dal dole tú vodorovnú dosku, vyzerá ten štít veľmi pekne. Skrátka pekne vynikol. Taká drobnosť a koľko to spraví. Ako poslednú činnosť som si vybral natieranie dosiek. Už sú aj vyúdené tie dosky. Ďalší deň som sa predsa len rozhodol trošičku kozičky vyvetrať. Hoď majú svoj priestor, kde môžu behať, zobrať ich občas von na zmenu prostredia alebo skrátka na prechádzku, je voči tým zvieratkám určite dobre. Oni sa tiež potešia a aspoň sa napapajú a prejdú. A mne to ušetrí čas, nemusím toľko kosiť alebo trhať burinu. Ďalej som sa opäť venoval pár obkladovým doskám a zhodli sme sa na tom, že potrebujem hoblík.
a obojručný nôž, pretože týmto spôsobom si za chvíľku zničím ruky. Ešte predtým, ako sme v tento deň išli dovnútra, tak som sa rozhodol urobiť si niečo, čo mi chat odporúčil. A to je hermelín obalený v lístkovom ceste. Je to jednoduché, ale moc som tomu jedlu neveril. Nakoniec to dopadlo tak, že vznikla nová závislosť. Hermelín v lístkovom ceste je veľmi návykové jedlo. Na konci dňa som si už len vychutnal tento nádherný západ slnka, ktorý skutočne stál za to. A je to jedna z mnohých krás, ktoré sa vám naskytnú, keď žijete na takomto mieste. No a čo robím tu? Ak ste videli predošlý diel, tak jo, aj takto nejako občas vyzerá robenie náhľadovej fotky. No jo, veľká sranda. Ďalší deň ráno som opäť vybehol von a rozhodol som sa pokračovať na štíte. Mám tam ešte pár nedokončených častí, ktoré by som mal zhotoviť predtým, ako začnem osádzať paropriepustnú fóliu. A hoď som si hovoril, že najlepšie by bolo začať asi lešením, aby sa mi tam pohybovalo a pracovalo lepšie, tak nie. Ja som chcel proste dokončiť štít a začať s paropriepustnou fóliou. No, ale tak to aj dopadlo, samozrejme. Urobil som čas práce, ale nakoniec som to musel vzdať a postaviť najprv to lešenie. Ale ešte predtým nastal menší fail. Ale toto není dobre. Ja čo tu blbnem? Toto není dobre. To čo robím? Nerozmýšľam. Unavený som. A je to na mne znát. Keď som tento fail vyriešil, dokončil som aj celý štít, respektíve jeho konštrukciu, aby som bol presný. To isté, čo som robil na tejto strane, som následne musel urobiť aj na tej druhej. Dokončiť tam roh štítu, aby som mal kde prichytávať lišty, paropriepustnú fóliu a samotný obklad. Bola to jednoduchá práca a zabrala mi viac času ako musela, ale bolo to dôležité. Keď som to mal konečne hotové, mohol som sa vrhnúť do tej paropriepustnej fólie. Ani neviem, prečo som sa do toho tak hrnul. Skrátka, osadil som len tú spodnú časť, pretože na tú vrchnú potrebujem rebrík a na ten vnútorný balkónik, ktorý má 50 cm, rebrík dávať nemôžem. Bal by som sa a pravdepodobne by som aj spadol, takže som dospel k názoru, k tomu, čo sme všetci vedeli, najprv treba postaviť lešenie. Nevadí, aspoň som osadil tú spodnú časť paropriepustnej fólie. A hneď to vyzerá o trošku lepšie. Ešte predtým, než som postavil rebrík, tak som aspoň tú spodnú časť dokončil čo najlepšie. Vystrihol som tam okenice, poriadne som ju poprispínkoval a urobil som ju tak, aby aspoň tá spodná časť bola dokončená. Už len s tým vyzerá ten štít oveľa lepšie ako predtým. Každá práca na tomto prednom štíte ma poháňa vpred. Strašne sa teším na to, až bude hotový. Bude to vyzerať úžasne. Potom nastala príprava a samotná konštrukcia našeho lešenia. Najprv som si myslel, že urobím lešenie také isté ako vzadu. Neverím, že sa mi to podarilo. Pozrite, aké je to obrovské. Ale veľmi rýchlo som zmenil tento názor, pretože tu budem potrebovať o trošku vyššie lešenie. Našťastie som nepotreboval skoro žiadne hranoly navyše. Dokázal som urobiť iné lešenie s materiálom z pôvodného lešenia. Celý terén je tu trošku nižšie a ja potrebujem byť lešením o trošku vyššie. Preto som sa rozhodol, že urobím niekoľko stĺpov veľmi vysokých a pripevním ich o samotný balkónik. Tak mi stačí urobiť len jednu časť lešenia a celé to osadiť o balkónik a týmto spôsobom mám vystarané. Lešenie bude dostatočne vysoké a nevznikne veľká plocha, z ktorej sa mi bude pohodlne pracovať na štíte. Predsa len na tomto prednom štíte bude niekoľkonásobne viac práce a to lešenie tu potrebujem mať pomerne veľké a musím sa na ňom pohybovať jednoducho.
Sám som sa divil, že sa mi podarilo zdvihnúť tie veľké drevá hore a dokonca ich aj osadiť. Bolo to poriadne nebezpečné a pri tejto práci som musel viac rozmýšľať ako pracovať. Stačil jeden blbý krok a ten hranol mohol spadnúť kľudne aj na mňa alebo doľava doprava niečo zničiť. Našťastie to dopadlo dobre a podarilo sa mi to ako tak osadiť. No musím povedať, že to nebola sranda. Na druhú stranu ma táto práca dostatočne bavila. Museli ste pri nej zapojiť aj svoju predstavivosť či mozog. Nepracujete s projektom, pracujete len s tým, čo práve teraz vymyslíte. Aj len na vás, či to dopadne dobre, zle, alebo to budete musieť celé prestavovať. V mojom prípade to našťastie dopadlo dobre. Jediný problém bol prichytiť tie vysoké hranoly o samotný balkónik. Pretože ešte kým to tam nebolo, nemohol som si tam rozkladať rebrík a opierať ho o to. Aj toto sa mi nejako podarilo vyriešiť a na konci tohto dňa som bol pomerne hrdý na to, že som to dokázal urobiť celé sám. Hoď som mohol počkať do víkendu a urobiť to s partiou ľudí. K večeru sme si urobili takú zábavnú aktivitu. Založili sme si oheň a rozhodli sme sa, že si budeme pri zapadajúcom slnku a temnote, ktorá padá na horáreň, čítať strašidelné príbehy. Jediný problém bol v tom, že tie strašidelné príbehy stáli fakt za nič. Boli to veľmi zlé strašidelné príbehy. Býval sám. Nie úplne sám. Mal psa, starého kríženca menom Argo, ktorý už nebehal ako kedysi, ale stále vedel. Schyluje sa k zrazu a mne dochádza čas. Musím preto upratať túto zadnú miestnosť, ktorú by som asi upratal aj tak. Skrátka je tu neskutočne veľa bordelu a ja už sa teším na to, až celá táto miestnosť prekukne. Plán bol taký, že sa tu na zraze bude spať. Nakoniec tu spal iba jeden človek, ale ja som veľmi rád, že sa mi tu podarilo upratať. Vždy keď som mal nejaké veci alebo nejaký bordel a nemal som čo s ním, tak som to odparkoval do tejto miestnosti a toho bordelu sa naakumulovalo neskutočne veľa. Veľa dreva, kopy pilín, blata, rôznych želiez, bordelu, odpadu, nástrojov, náradia a tak ďalej a tak ďalej. Boli tu naozaj veľké kopy bordelu a trvalo nemalú chvíľu, kým sme to tu celé upratali. Keď som sa konečne dostal k zametaniu, bol som sám prekvapený, že som odtiaľto vyzametal opäť skoro jeden fúrik zbytočného bordelu. Bolo toho naozaj veľa. Nakoniec som rozobral aj ten pseudostolík z 2 paliet a celá miestnosť prekukla. Keďže sú už na stenách, teda na 2 stenách je už aj paropriepustná fólia, vyzerá to tak uzatvorenejšie a viac ako miestnosť. A vyzerá to úžasne. Obývačka, ktorá tu v budúcnosti bude krásna. Už teraz sa teším, až bude hotová a každý takýto pohľad a takáto práca ma motivujú v dokončení tohto projektu. Pretože viem, že výsledok bude stáť za to. Keď som mal upratané, vrhol som sa do nafúknutia madracu. Nafúkovačky madracu, to je jedno. Otec mi to sem doniesol, že to nepotrebuje a je to veľká nafúkovačka s vlastným malým kompresorom pre 2 a na zraze by sa to mohlo hodiť. Keby niekto náhodou nemal niečo na spanie, tak sa môže vyspať aj na tomto. Nafúkol som to, aby som otestoval, že či nikde nefučí. Keď som ju nafúkol, hodil som cez ňu plachtu a na chvíľku som si povedal, že si na ňu lahnem, aby som ju otestoval. Mal to však jeden malý háčik. Madrac bol pomerne dosť pohodlný a ja som mal ťažký deň, týždeň, vlastne celý mesiac. Tak som tam ležal o trošku dlhšie, ako by som mal. Poležal som si pár minút, ale dospel som k záveru, že niekde fučí, pretože sa tam objem vzduchu pomerne zmenšil. Nebolo to také zlé, ale niekde bude skrátka nejaká maličká dierka, ktorou uniká vzduch a ja budem musieť priznať to, kde je. Zvyšok dňa som sa venoval upratovaniu tejto miestnosti, respektíve garáže, pretože tu bolo plno zbytočností a vecí, ktoré som nahádzal do dielne, celé som to tam pozametal a tak nejak poukladal.
A ešte som sa vrhol do zadu, kde bol tiež trošku bordel. Boli tam nejaké odpadky, zvyšky, odrezky, rebrík a celé som to tam pohrabal, aby to tam skrátka vyzeralo čo najlepšie, pretože prácu tam sme na teraz uzavreli a ukončili. Ako poslednú robotu som upratal celý predok, ktorý som tiež čo najlepšie vyčistil. No a to bola posledná robota, pretože už pomaly začali prichádzať autá a prví hostia. Bol to najväčší zraz, ktorý tu zatiaľ bol. V tom najväčšom počte nás tu dokopy bolo, tuším, 14. No a tak ako minule, tak som chcel aj tentokrát zahrnúť zraz do tohto videa. To však nie je možné. Ten víkend bol tak nadúpaný, plný práce, zábavy, kúpania sa a rôznych činností, že som sa rozhodol zrazu venovať samostatné video, ktoré rozhodne bude stáť za to. Bol to, pomerne bláznivý víkend. Kúpačka, ktorá sa nezaobišla bez strát na mechanických životoch, alebo testovačka PIU, ktorú Wolf nie celkom zvládol, ale držal sa statočne. Takže sa rozhodne máte na čo tešiť a na video zo zrazu sa určite prídite pozrieť. Dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičata, ja vám ďakujem za ohromnú podporu, ktorú dávate tejto sérii. Ďakujem za každého nového odoberateľa, určite sa prihláste na odber, hoďte na video like, zdieľajte ho, vychválte ho. Ak chcete podporiť tento kanál či rekonštrukciu, určite sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.